chcel by si stvárniť nejakú divadelnú rolu, kde by si mal nejaký taký väčší tanečný priestor, aby si zužitkoval tieto nové vedomosti? Nezamýšľal som sa nad tým. Momentálne mám tanca po krk, ale samozrejme vždy sa teším na tento nedelný večer. Ide vám to už na nervy? Nie, len proste to skúšanie je trápenie svojím spôsobom. A už keď to ide, tak sa to dá, no ten tréning chce to svoju daň. Každé to nedelné postavenie sa na túto štartovnú čiaru. Tie začiatky sú ťažké. Štartujeme, nabudzujeme, proste motivujeme. Nechce sa, ako bolí ma, ráno sa zobudím, už ma bolia, akože všetky údy a to k tomu patrí. No. Nechcem dramatizovať, ale to paso ma nejak nenadchlo. Myslel som si, že budem obaviť ten tanec, ale má veľmi striktné body a treba byť veľmi precízny a dôsledný v tom tanci. A to mi nie že nevyhovuje, skôr ma to skľúčuje. Čiže určite, keby som sa venoval jednému z týchto tancov, že by som si ho obľúbil, tak to paso nebude. Lebo už je kategoricky odsúdené názvanie kvôli tomu, že tá hudba, ktorá sa na paso tancuje, mne nedáva pocit nedáva mi proste pocit, ktorý by mal pre mňa hodnotu prežiť niečo tam. Je to pre mňa málo. Katka, do akej miery a vôbec robí ti problém nejak tak komunikovať s Jurajom pri tých takých tých hereckých etudách, ktoré máte vlastne v každom tanci? Ani nie, však to sú jeho herecké etudy. Ja ako herečka samozrejme nechytám na ňo, takže vždy on si zahrá to, čo chce, to ako to cíti a ja sa potom k nemu pridám v tom tanci. A neprekáža ti to prispôsobovanie, to, že to máte také herecko-tanečné? No, prečo? Však v podstate každý ten tanec má svoj príbeh, aspoň my sa o to snažíme. To znamená, že to, že si tam niečo pridáme, to je pre mňa len plus, že to nie je nudné možno veľakrát. No, v každom prípade si nás zastihla teraz po troch pasách, ktoré sme si dali ako cvične teraz do obeda s muzikou. A tečie zo mňa a cítim, že tú energiu, ktorú tam chcem priniesť, sa mi nedarí. Hovorím, toto paso není moja krvná skupina. I keď som temperamentný človek, viem sa rozčuliť, viem aj rýchlo vyfúčať, že by som sa mal v tom komfortne cítiť, není mi ten tanec akože. Ale musím povedať, že možno to je aj plus, lebo aspoň sa viacej sústredí na ten tanec, že to neberie ako, že to má vovačku a tým, že ho to baví, tak v podstate tam veľakrát sa zabudol, pretože ho bavila hudba, bavil ho ten tanec. Tuto sa vlastne nemôže zabudnúť a preto sa na to sústredí viacej. Vovačku som nemal žiadny tanec, ale tu sa nebavím. Tu sa fakt budem snažiť urobiť maximum. A nehovorí sa neni, ale nie je. Juraj, už sa to raz nauč. Ja som sa pred chvíľkou rozprávala s Ivetkou Bartošovou a tá mi povedala, že ešte asi ani nenastal taký okamih, kedy by sa ona pri tanci cítila byť sexy. Ako je to s tebou? Tak ja som muž. Iveta je žena. Myslím. Väčšinou sa hovorí o sex symboloch v tom prevedení, keď si žena, takže a ja som sa nikdy s tým nestretol, že by som sa cítil ako sexy. Chlapsky možno, ale ako sexy, čo ja viem. Neviem ti na to odpovedať, ako je mi to proti srsti vôbec na toto nejak odpovedať, lebo ja som pekný typ chlapa, som velice sexy. A nechcem to už viac počiarkovať. Katka, tak a podarilo sa podľa teba už nejaký tanečný prvok tak zvládnuť Jurajovi, že vyzeral sexy v tom tanci, lebo tanečníci tiež vyzerajú sexy. Ale ja si myslím, aj som počula veľa takých názorov, že Ďuro pri tanci je sexy. To znamená, že on možno takým tým, ako to povedať slušne, salamistickým štýlom tanca a pre mňa je tým sexy on. Že proste sa nerobí opičky navyše a nepôsobí to umelo, ale práve tak, že proste má to na saláme. V skutočnosti to na saláme nemám.
Tuto súťaž máme veľmi dobre zaplatenú. Ja zinkasujem 2 milióny korún, ak by som sa dostal do finále. A k tomu ešte 6 miliónov korún prémiu. A ešte 2 dám na charitu. A Adela povedala, že keď sa dostanem do finále, že mi dá ešte u nás 5 miliónov zo svojho honoráru. Takže uvidím. A keby toto... Čiže štvrtina. Tak krása, čiže štvrtinu. Takže Adela má viac, no. Dobre, takže honoráre nemáme zle, inak je to v pohode. Vy ste si mali vybrať nejakú rozprávkovú postavičku a vybrať si nejaký tanec, ktorým by ste tú postavičku stvárnili. Aká by to bola postava a aký tanec? Neviem, tak to je ťažko prirovnať k tancu, lebo tie tance sú väčšinou o tom, že musíš byť sexy, musíš byť práve nie ako rozprávková postavička. Takže, no moja najblúbenejšia postavička je Popoluška, kreslená, a to si neviem predstaviť, no, že by som nejak zakomponovala do tanca. No, si sa aj stala tento týždeň, takže to je fajn. A neviem, nie som rozprávkový typ, ale naposledy som vedel Cars, téma zobrali, tam som sa rozplakal. Že dali tým autíčkam jednoducho ľudské vlastnosti, charaktery, a to bolo tak krásne zahraté, že normálny herec si to tak nezahra. Čiže v podstate... Za takých pár rokov už herci nebudú mať nejaké priestor si zahrať, lebo budú to všetko robiť počítače. A veľmi presne budú hrať. Že proste vytrusia slzu v tej minúte, kedy treba. Takej veľkosti, kedy treba. Vyzlečiu sa, nebudú mať s tým problém, nebudú sa musieť honoráre za to riešiť. A bude sa viacej virtuálne kopulovať vo filmoch. Na to sa veľmi teším. A budeš si môcť vytvoriť... Koho chceš, si predstaviť, že chceš vidieť Angelinu Jolie, ako hra Kleopatru v odvážnych scénach, tak ju nebude hrať Angelina, ale urobia takú ženu a kompletne celý servis. Jurassic Park, bradavky tam budú komplet a ideš na to. Si ma začať hľadať nové zamestnanie. No, budem animátor. Neviem, prečo ani o tom hovorím, ale cez tie rozprávky sme prešli, lebo v podstate za posledný čas vidím len počítačom robené animované rozprávky. Už to nemá tu... Disneyovskú kultúru, ako Tom & Jerry zo 60-tych rokov, alebo Mickey Mouse, Námorník Pepek, takže toto čaká možno aj film. I keď si myslím, a som presvedčený, že chce zachovať toto remeslo s originál ľuďmi, tak je to vždy pridaná hodnota.